Už po 28. krát sa na Slovensku konal Deň narcisov. Ide o jedinečnú verejnoprospešnú zbierku, ktorú každoročne organizuje Liga proti rakovine. Desiatky dobrovoľníkov, zväčša z radou študentov, sa tak v nosný deň 18. apríla vybralo aj do popradských ulíc. Liga proti rakovine zorganizovala už po 28. krát verejnoprospešnú zbierku pod názvom Deň narcisov. Desiatky dobrovoľníkov vyrazili aj do popradských ulíc v nosný deň 18. apríla. Za dobrovoľný príspevok rozdávali tradične žltý narcis ako symbol tejto ušľachtilej myšlienky. Boli to zväčša študenti, ktorí sa tejto činnosti ujali a nie len preto, aby sa uliali zo školy. Boli sme ako trieda vybraní, keďže som zo strednej zdravotníckej školy a vybrala nás konkrétne pani učiteľka Kalíčiková, našu triedu, a keď nám to povedala, veľmi sme sa potešili, lebo aj sa nebudeme učiť, ale aj robíme dobrú vec, ktorá vlastne ide ľuďom, ktorí majú rakovinu. Sme radi, že sme práve my boli vybraní a myslím si, že každá financia pomôže. Vlastne tie peňažky idú im na pomoc pri tej liečbe. Mnohí z nás poznajú niekoho, kto trpí rakovinou. Pripnúť si na odev malý kvietok za dobrovoľný príspevok je to najmenej, čo môže každý urobiť, ako znak toho, že s dobrým úmyslom pomohol tým, ktorí bojujú so zákernou chorobou. Tento rok si organizátori ako moto zbierky preto vybrali veľavravnú otázku. Na koho myslíš, keď si pripínaš narcis? Ľudí, ktorí sa pri dobrovoľníkoch vo štvrtok pristavili, nebolo potrebné dvakrát prehovárať. Prevencia je dôležitá. Som zdravotník, takže viem, o čom rozprávam. Veľmi veľa onkologických pacientov. Takže treba na seba dávať pozor v každom smere, určite áno. Tak ja sa snažím každý rok prispieť, hej. Lebo je to taká zakerná choroba, človek ju nechce dostať, hej. Takže aspoň tak pomôžem. Každý, keby v rámci možnosti mohol nejak prispieť, keď aj nie finančne, aspoň pomocou. Je to pre také všeobecné dobro, lebo nikdy nikto nevie, kto ho kedy a kde čaká taká choroba. Alebo v rodine, alebo niekde inde. A netýka sa to len rakoviny, týka sa to všetkých chorob. Každý jeden cent sa počíta. Pri takýchto chorobách verím, že rodiny, ktoré týmto bojujú, tak je to neoceniteľné. Vďaka takejto zbierke realizuje tím Ligy proti rakovine bezplatné projekty, ako napríklad onkoporadňa, sieť onkopsychológov, podporné skupiny pre pacientov, príbuzných i pozostalých a mnoho ďalších prospešných aktivít. Samotná zbierka v uliciach sa konala vo štvrtok, ale prispievať sa dá už od 14. apríla až do 21. apríla, a to rôznymi formami. Bližšie informácie nájdu záujemcovia na stránkach dennarcisov.sk.